Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Prezidenti Slovenska a Poľska ocenili dobré vzťahy svojich krajín. Hovorkyňu francúzskej vlády napadla prilepenie plagátov skupina mladistvých. Zajtra bude slnečno s teplotou do 30 stupňov. Veľké správy Rádia Vlna pre vás pripravili Zuzana Žiaková a Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Prezident Peter Pellegrini a poľský prezident Andrzej Duda ocenili dobré vzájomné vzťahy svojich krajín. V spolupráci chcú pokračovať. Uviedli to po spoločnom rokovaní vo Varšave, kde slovenská hlava štátu odcestovala na pracovnú návštevu. Pokračuje Pellegrini. Náš severný sused je pre Slovensko strategickým partnerom, že vzhľadom na našu obchodnú výmenu a objem vzájomných investícií Poľsko patrí medzi top 3 krajiny, ktoré sú najväčším investorom alebo najväčším obchodným partnerom pre Slovenskú republiku. Vzájomné vzťahy ocenil aj poľský prezident. Privítal, že Pellegrini si ako destináciu svojej druhej bilaterálnej zahraničnej cesty vo funkcii prezidenta vybral Poľsko. Diskutovali okrem iného aj o energetike, migrácii či situácii na Ukrajine. Odsúdili konflikt a zhodli sa na potrebe pomoci Ukrajine. Ich názory sa však líšia v otázke, kedy majú začať prístupové rokovania Ukrajiny do Severoatlantickej aliancie. Hlavy štátov diskutovali aj o budúco týždňovom samite NATO vo Washingtone. Duda tam chce otvoriť otázku výdavkov spojencov na obranu. Chce, aby členské krajiny zvýšili podiel na obranu na 3% HDP. Pellegrini objasnil. Potvrdil som pánovi prezidentovi, že Slovensko už presiahlo objem investícií do obrany ako takej 2% a toho času sa naše investície hýbu na úrovni 2,11%. Rokovali aj o prítomnosti vojsk Severoatlantickej aliancie na území svojich krajín. Duda informoval, že na samite bude žiadať o zvýšenie počtu spojeneckých vojakov na území Poľska. Pellegrini zároveň povedal. Informoval som pána prezidenta, že 1. júla na Slovensku bola mnohonárodná skupina armád Severoatlantickej aliancii pretransformovaná na mnohonárodnú brigádu pod velením španielskej armády a preto na Slovensku už dnes pôsobia jednotky spojenecké armád Severoatlantickej aliancie. Dodal, že v prípade potreby je Slovensko pripravené na zvýšenie ich počtu. V prípade atentátu na premiéra Roberta Fica došlo k zmene právnej kvalifikácie. Informovala tom hovorkyňa generálnej prokuratúry Zuzana Drobová. Na základe obstaraných dôkazov bude stíhaný skutok ďalej právne kvalifikovaný ako obzvlášť závažný zločin teroristického útoku. Obvinený, ktorého pôvodne stíhali pre pokus o úkladnú vraždu, bol na zmenu právnej kvalifikácie upozornený. Na Fica strieľal 71-ročný muž, ktorého súd krátko po čine poslal do väzby. Za teroristický útok trestný zákonník predpokladá uloženie doživotia. Ministerstvo pôdohospodárstva a pôdohospodárskej platobnej agentúre sa do konca júna podarilo problém s priamými platbami za vlaňajšiu kampaň vyriešiť. Informoval o tom minister pôdohospodárstva Richard Takáč. 30.6. sme dokázali vyplatiť 96,8%, čo je vyplatených vyše 557 miliónov eur. Čerpanie aj v prvom, aj v druhom pilieri bolo nad 95%. Menej než 95% za minuloročnú kampaň podľa neho vyplatili vo Francúzsku, v Taliansku, Luxembursku a Bulharsku. Dodal, že na rozdiel od minulých rokov nedostalo Slovensko žiadne pokuty. Farmári dávnejšie upozorňovali, že v minulosti zvykli mať výraznú väčšinu peňazí na účtoch už na prelome rokov. V marci napríklad Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora upozorňovala, že sektoru stále chýba okolo 300 miliónov eur. Priame platby z rozpočtu Európskej únie sú pre farmárov kľúčovým príjmom. Na nevyplatené platby sa sťažovali aj menší farmári. Štát ponúkol na preklenutie obdobia bezúročné pôžičky. Ex-prezidentka Zuzana Čaputová rešpektuje nález Ústavného súdu, ktorý v prevažnej časti nekonštatoval protiústavnosť novely trestných kódexov. Zároveň poukázala na to, že napadnutím novely na Ústavnom súde len vecne realizovala svoju ústavnú právomoc. K výzve na ospravedlnenie skonštatovala, že ani v tomto prípade nepoužívala osobné útoky. Dodala, že vecná kritika je a má zostať rešpektovanou súčasťou každej zdravej demokracie. Pripomeňme, že Ústavný súd včera označil za protiústavnú len časť novely trestných
trestného zákona. Rozhodnutie sa netýka znižovania sadzieb, zrušenia špeciálnej prokuratúry ani procesu, teda skráteného konania, kým bola novela prijatá. Ako protiústavné označil súd napríklad spätné otváranie dohôd o vine a treste, či ustanovenia o treste prepadnutia majetku. Súd však dodal, že neboli splnené podmienky na zrýchlené konanie, ale nevidel taký zásah do práv, aby ho označil za protiústavný. Po uverejnení rozhodnutia premiér Robert Fico vyhlásil, že žiada v tejto veci ospravedlnenie od Zuzany Čaputovej, opozície aj médií. Štát od augusta oslobodí viaceré obchvaty miest od povinnosti používať diaľničnú známku. Zverejnená vyhláška ministerstva dopravy medzi ne zahŕňa napríklad úseky v Bratislave, Žiline, Prešove, Poprade, Nitre alebo v Košiciach. Ministerstvo argumentovalo tým, že chce dostať autá z centier miest na obchvaty, ktoré vodiči radšej nevyužívali, aby za to nemuseli platiť. V Bratislave bude napríklad oslobodený obchvat na diaľniciach D1, D2, D4 a R7. Týka sa to aj úseku Postupavu. KDH vyhlásilo, že na ich podnet sa do vyhlášky dostal aj úsek Poprad Západ. Hovorkyňu francúzskej vlády napadla počas lepenia plagátov skupina asi 10 mladíkov. Incident sa stal nedaleko Paríža. Podľa dostupných informácií Priskatevno nie je zranená, jej zástupca a ďalší aktivista však sú. Rozsah ich zranení zatiaľ nie je známy. Francúzska prokuratúra tvrdí, že polícia v súvislosti s útokom zadržala 4 podozrivých vrátane 3 mladistvých. Ide už o druhý podobný incident vo Francúzsku tento týždeň. V stredu počas nákupu na trhu napadol kandidátku Národného združenia v Savojsku Predavač. Vzhľadom na tieto udalosti bude francúzska polícia počas vyhlásenia výsledkov nedeľných volieb osobitne dbať na bezpečnosť. Po celom Francúzsku bude nasadených viac ako 30 000 policajtov. Podľa prieskumu o výsledkov prvého kola volieb sa očakáva jasné víťazstvo krajine pravicového národného združenia Marine Le Penovej. Európska únia od zajtra zavádza predbežné clá až 37,6% na dovoz čínskych elektromobilov. Uviedla to Európska komisia. Spolupracujúci výrobcovia budú platiť menej. Pôjde o dodatočné clá, ktoré sa budú vyberať navyše k platnej 10% tarife. O konečných clách budú jednotlivé členské štáty Európskej únie hlasovať v októbri. Ich zavedenie by mohlo byť zablokované len vtedy, ak by bola proti kvalifikovaná väčšina. Čiže najmenej 15 krajín, ktoré predstavujú 65% obyvateľov únie. Francúzsko, Taliansko a Španielsko už skôr uviedli, že by clá podporili. Proti vystupovalo napríklad Nemecko. Slovenská chodkyňa Mária Katerinka Caková má miestenku na tohtoročné olympijské hry v Paríži. 35-ročná atletka sa predstaví v pretekoch na 20 kilometrov a bude to jej štvrtá olympijská účasť. Pod 5 kruhmi nechybala od olympijských hier 2012 v Londýne. Futbalista Lukas Demitra bude hrávať v americkom St. Louis, kde sa narodil a kde v minulosti v hokejovom týme hral jeho otec Pavol. 21-ročný krídelník podpísal kontrakt do konca roka 2025 s klubom St. Louis City 2, ktorý hrá tretiu najvyššiu súťaž MLS. Do Zámoria zamieril po pôsobení v AS Trenčín. Počasie. V noci sa postupne ochladí na 17 až 7 stupňov, zajtra bude slnečno, prechodne pribudne viac oblakov. Bude teplejšie ako dnes, na severovýchode 20 až 25 stupňov, všade inde až do 30 a zafúka slabý vietor. Veľké správy pripravili Kristýna Laceková a Zuzana Žiaková. Veľké správy Rádia Vlna o 15 si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.